Erika, myslím, že tie dane tento rok vyjdú dobre. Naozaj, nikde sme neurobili chybu v účtovníctve, všetko je No ja som veľmi pyšná na vás, poklad. Milan, ty už si prišiel, miláčik. No tak práve s pani Ľudskou dávame dokopy daňové priznanie. Tak, pani Ľudská, čo ste dnes vlastne spravili, poklad? Ja som vám sem pristavila aj naše trofeje, aby ste si pripomenuli naše úspechy z tohto roka. Bilancujeme. Toto sme dostali za najnenápadnejšiu šedú eminenciu slovenského showbiznisu. Toto už ani neviem, za čo sme to dostali, ale toto som ja preplávala bazén. Milan, bereš to, snímaš? Tuto v záhradke máme bazén, tam som, že krik, štyrik. Kruci, čo to tu je, jaké by vrtali bazén? Pani Erika, to sú možno daňováci. Čo blázniky, aké by ste sa z toho tešili? No tak sviečia, kafete. Milan, pomôž, však nám pomáhaj. Zoberte placačku. Dúfam, že sú to záchranári. Ja ešte potrebujem dokončiť tohto pána klienta Cabadaja, lebo ten nám strašne často chodil. Zabite to, poklad. Kruci, vytiahnem spred. Počkajte, ja mám lak na vlasy. Ja to spacifikujem. Milan, najedol si sa, zlatík. Pani Erika, vy ste to odohnali, vy ste úžasná. Jaj, no však to je presne ako ty hovorievaš, Mildo. Keď sa bojíš daňovákov, tak si vezmi placačku. Prosím, nebuďte trapná. Zlaťunka!